z anglickej do kráľovskej indickej alebo ako jedno drobné prehliadnutie vám môže pokaziť celú partiu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 6. kole Tata Steel Chess Masters 2024. A v tejto partii si ukážeme dvoch veľmajstrov, Max Vardemara z Holandska proti nemeckému veľmajstrovi Alexandrovi Dončenkovi. No a bielý teda rozohral anglickú hru ťahom C4, ktorá prešla do kráľovskej indickej. Ale čo sa udialo neskôršie, hneď si pozrieme, pretože nemecký veľmajster čierny to mal veľmi dobre rozohraté, ale takým v podstate jednoťahovým prehliadnutím taktiky sa mu celá pozícia rozbila. No a samozrejme, bielý sa nenechal dvakrát ponúkať a tú partiu pomerne ľahko potom vyhral, aj keď teda tam boli rôzne taktické zákutia. No, máme asi také, že otvorenie za sebou, stredná hra, či bielý teda ešte bude robiť rošádu, prišlo F5. Samozrejme, ten čierny sa snaží ako keby otvárať vlastne tie stĺpce na toho bieleho kráľa, veža na C4, on to teda bráni, prišlo jazdec na F7, preskupovanie figur, dáma C2, dáma D7, OK, jazdec na C3, jazdec na B1, teda plánuje ísť na C3, zobral H5, malá rošada. OK, tak konečne máme teda v podstate už takú ako keby vyjasnenú situáciu. No a pozícia je v centre, povedzme, taká akože zablokovaná, lebo tí pešiaci vlastne to centrum úplne blokujú, sú znehybnení. Čierny tu má zaujímavého jazdca na C5, ktorý teda viaže na seba takú trošku pozornosť, lebo napáda vlastne toho pešiaka na E4, zároveň bráni pešiaka na A4 a jeho aj dôležitou úlohou je vlastne bráni pešiaka na C7, lebo keby ho ušiel, tak vlastne ten pešiak na C7 je ako keby veľká slabina. No a ten čierny má zase povedzme otvorený F-kový stĺpec, po ktorom sa môže snažiť nejakým spôsobom zdvojiť, možno vymeniť veže, lebo zase tá veža na C4 je tu teraz taká trošku ako keby zaseknutá, ona sa vie dostať naspäť do hry povedzme cez nejaké C3 a veža G3 a podobne. Takže tých plánov je tu ako keby strašne veľa, veľmi bohatá pozícia. Išlo jazdec na G5, on sa teda snaží upriamiť pozornosť na toho pešiaka na E4, jazdec na C3, teraz tá veža v podstate sa nemá ako keby vôbec kam pohnúť, a jazdec na B3. Zaujímavý odskok, on si to teda dovolil tým, že je tu ten jazdec, tak teraz už vlastne tá spolupráca dámy a veže je ako keby narušená a nemôže zobrať na C7, ale v podstate púšťa aj tú vežu na C6, taký akože tam asi nechce ísť, ale čierneho plán je vlastne prevod toho jazdca na D4 vlastne do centra, na lepšie pole. Veža krát A4, obetúvava pešiaka a jazdec na D4. Napadnutá dáma, napadnutý strelec, uhol a s dámou, nevymienia na tom D4, nechá tam ako keby trpieť toho jazdca, alebo že teda ho tam bude tolerovať, a prišlo veža na E8, strelec na D1, teda uhol z toho napadnutia, a zároveň vlastne ten strelec ako keby berie všetky polia tomu jazdcovi, ja to takto vyznačím, kde by on potenciálne mohol skočiť. Takže veľmi taký akože multifunkčný ťah, ktorý je obranný, ale zároveň vlastne vie niekedy aj kusnúť, hej, že povedzme cez nejaké B3 vie hneď dať šach, aby tu ten pešiak nebol a podobne. No a prichádza také jednoťahové prehliadnutie veža na E7. Schválne, ak ste tú partiu nevideli, skúste si pauznúť video a pozrieť sa na to, že čo by ste hrali ako bieli. A verím, že ste to hneď našli, pretože tu sú nechránené figúry alebo nechránená figura pešiak. No a on zahral dáma na G3. A toto je prúser pre toho čierneho, pretože visí mu jazdec. Keď s jazdcom odíde, tak vlastne prichádza o pešiaka na G6. Zrazu ten kráľ je ako keby pod útokom. Čierny má o dvoch pešiakov menej. No, situácia, do ktorej sa rozhodne ten čierny nechcel dostať. A toto teda evidentne jednoducho prehliadol. No a bielý sa chopil šance a už to teda iba doklepol, aj keď teda ešte partia mala zaujímavý priebeh. Ak by ste sa pýtali, že prečo nie napríklad strelec H6, že si vlastne toho jazdca pokryjem, no tak ja ho ešte napadnem tým jazdcom, teda tým pešiakom, s tým, že ak by, ja neviem, uhol niekde na H7, tak ide to spomínané dáma na G6 šach,
A ak by ten jazdec vlastne ešte, neviem, tuto niekde odišiel, že na FTI, že dá takýto ako keby šach, no tak jednoducho ho vezmem a nič sa jednoducho nedeje a mám figuru viacej. Takže to napichnutie cez to dáma GTI je doslova, že nebraniteľné pre toho čierneho a dostáva sa teda fakt do komplikovanej situácie. On sa rozhodol uhnúť s tým jazdcom na H7, on sa samozrejme zobral pešiaka na G6, teraz ešte visí aj na tom H5. Išla veža na F7, on sa teda snaží ešte z posledného ako keby vytvoriť túto nejaký tlak, tá veža na H4 je predsa len zablúdená, takže musí si dávať ten biely, samozrejme pozor, nemôže teraz odísť, neviem, niekde strelcom na E3, lebo hneď by dostal samozrejme takýto mat, takže bacha na to. On zahral strelec krát H5, berie pešiaka a prípadne teda aj koketuje s myšlienkou, že možno obetovať tú dámu, neviem, za dve veže. Veža na F4, jazdec na E2, on sa teda snaží samozrejme zjednodušovať tú hru. Napadol dámu, uhol s dámou, zase išiel na pole, kde sa snaží ako keby tie dámy vymeniť. Veľmi taká jednoduchá stratégia, ak máte, toto sa snažím vymazať tú šípku, ak máte vlastne materiálnu výhodu, čo ten biely teraz má ako keby signifikantnú, tak stratégia je jednoduchá, povymieňať a ísť proste do lepšej koncovky napríklad. No, to samozrejme ten čierny nechce spraviť, on zobral pešiaka na B5, takže stále je to ako keby dva pešiaci navyše pre toho bieleho. Veža na D4, on sa rozhodol vlastne tú vežu, ona tá veža v podstate tu nemá kde ako keby dobre ísť, takže on sa rozhodol ako keby dať a to vôbec nevadí, pretože on má za to v podstate troch pešiakov, ale navyše si teda aktivizoval svoje figury veľmi takým, nazvem to, že nepríjemným spôsobom. Ten jazdec teraz môže skočiť aj na F5 alebo hop, alebo na E6 a vlastne tie figury tu budú že brutálne, brutálne silné. No a tu sa rozhodol teda Dončenko pre taký posledný, nazvime to, že šach zemsty, alebo po slovensky šach z pomsty. Dáma krát F1 zobral a zobral vežou na F2 šach. Takže toto je už veľmi záväzné, ale samozrejme ten biely sa nemusí ničoho nejak veľmi obávať. Musí si dať pozor, samozrejme opäť nie král G1, pretože by prišiel takýto mat. Uhol teda králom na E1, prišlo veža na F4, dáma E6 šach, uhol a jazdec na F5. Snaží sa, nie že sa snaží, ale vlastne rozdeľuje tie veže, ich spoluprácu a tým pádom dostáva do úplne znevýhodnenej pozície koordináciu figúr toho čierneho. No a už je to naozaj iba taká akože technická záležitosť. Jazdec na F6, strelec na F3, tá väža je tu úplne, úplne odrezaná, v podstate nehybná. Väža na E8, jazdec na E7, hrozí teraz prípadne aj nejaký šach, jazdec na král H7, dáma H3, šach, veľmi pekný šach, král na strelec na H6, ja už vidím oťah dopredu, no a po jazdec na F5 sa ten čierny vzdal, pretože on tu nemá absolútne nič, ako keby do čoho pichnúť a vlastne ten strelec na H6 padá, alebo je s ním teda koniec, ešte by ho teda mohol by ho vôbec brániť nejakým jazdec na G8, ale vezmem a prišlo by nejaké dáma na D7 šach a vlastne príde pre zmenu teda o túto väžu. Takže tá pozícia je úplne, úplne ako keby prehratá a biely Holandian to už iba využil. Celé takéto prehliadnutie jednoťahové. Škoda, lebo tá partia inak bola taká akože zaujímavo dynamicky rozbehnutá pre obidve strany. Tu sa na to pozrime. Taká to bola situácia, akože biely má o pešiaka viacej, ale na druhú stranu táto väža je tu zablúdená. Ten jazdec je taký, že no dobre, vie sa vlastne cez nejaké E2 akože niekam dostať. Ale budíš, ten čierny tu má zaujímavé možnosti potom F stĺpci, možno nejak tú dámu ako keby pozapájať. A ten jazdec na G5 tiež môže odtiaľto vyskočiť, ale teda po veža na E7 prišlo to spomínané dáma na GTI a zrazu vlastne normálne, že
že neviete nejako ako keby zabrániť, stráte takého dôležitého pešiaka a tá celá pozícia sa doslova jedným ťahom ospadla. Škoda, toto ešte Dončenka bude mrzieť, veríme, že sa oklepe a ukáže nám ďalšie pekné šachy v ďalších kolách a ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť. Nezabudnite dať odber kanálu, like alebo komentár a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.